Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Jakub mal syna Jozefa, manžela Márie, z ktorej sa narodil Ježiš, nazývaný Kristus. S narodením Ježiša Krista to bolo takto. Jeho matka Mária bola zasnúbená s Jozefom. Ale skôr, ako by boli začali spolu bývať, ukázalo sa, že počala z Ducha Svätého. Jozef, jej manžel, bol človek spravodlivý a nechcel ju vystaviť potupe. Preto ju zamýšľal potajomky prepustiť. Ako o tom uvažoval, zjavil sa mu vo sne Pánov anjel a povedal: Jozef, syn Dávidov, neboj sa prijať Máriu, svoju manželku, lebo to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna, dáš mu meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z hriechov. Keď sa Jozef prebudil, urobil, ako mu prikázal Pánov anjel. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Jozefov život je taký plný paradoxov. Sme spievali: jeho rod bude trvať na veky. Napriek tomu, že nemal vlastného potomka, sa dá povedať, že to sa plne naplnilo. Čiže určitým spôsobom môžem povedať, že existuje nová plodnosť, ktorá není na základe len zachovania rodu, toho, že teda dobre, je to a máme mužského potomka, a on musí mať rodinu a potom sa zachová meno, zachová sa rodina, zachová sa rod a tak toto ide ďalej. Vidíme, že takýmto spôsobom to neplatí, čo sa týka Ježiša Krista. Že ako Abraham sa stal otcom všetkých národov skrze vieru, tak to isté ešte o mnoho viac platí Jozefovi. Tým, že vlastne sám Ježiš, Boh volal Jozefa svojim otcom. Vezmite si to, totálny paradox. On ma bude volať môj otec, ale to volal Ježiš Jozefa. Paradox to nie je také, že Ježiš od samého začiatku bol úplne uvedomelý takým spôsobom, že ako Boh, že teda ho nazýval nejako ináč, možno, že Jozef. To nie. On bol zo zákona, bol skutočným manželom, zo zákona bol skutočným otcom. Možno nám troška znie čudne to, ten paradox, že prečo ho nechcel vystaviť potupe. Keby bol Jozef spravodlivý na základe toho, že plní nejak zákon, tak zo zákona mal povedať, že teda ona čaká dieťa a nie s ním. A bola by ukameňovaná Panna Mária, mal Ježiš v nej. Ale Jozef nekonal len podľa zákona. On konal viacej. On konal z milosti, konal z viery. On konal v čnostiach, v správnych túžbách. A preto, nech sa zmenili situácie, akýkoľvek, správne vždy zareagoval. Lebo jeho túžba bola vytvárať naozaj spoločenstvo s Bohom a spoločenstvo s tými, ktorých mu Boh dal. Takže u Jozefa vidíme úplne takú úplnú podriadenosť plneniu otcovej vôle. Jozef sám žil svoje synovstvo voči Bohu a preto sa stal otcom mnohých národov. To vlastne sa ukazuje to, čo je vlastne s nami. Jozef je úžasný príklad vlastne človeka, kresťana alebo veriaceho, naozaj toho, ktorý verí Božím prísľubeniam. Že v určitej pasivite sen snívať alebo teda spať znamená určitá pasivita. To je ako keby náznak smrti. V smrti nerozhodujeme. Spánku akoby tiež nie. Dokonca diabol by bol veľmi rád, keby sme všetci spali.
lebo vtedy môže s nami čokoľvek robiť, čo len chce. Takže z tomu by sa veľmi tešil, aby sme boli, a to je veľa takých kresťanov spiacich akoby, ale Pán nás prebudza. A to, čo nás prebudza, je Božie slovo. Bo nás prebudza svojim slovom. A takisto prebudzal Jozefa. On ho prebudzal slovom. Možno sa vám to niekedy stalo, že ste sa zobudili a vám napadlo nejaké citát alebo nejaké slovo. A to vlastne Boh sám. Takto to viedol Jozefa. Takýmto spôsobom. Proste mu povedal a on bez mihnutia oka jednoducho počul. Už ako by mal vycvičené vnútorné schopnosti na to, že vedel zistiť, že čo je Božie slovo, čo je Božia vôľa, čo Boh sám chce od neho a čo je len nejaká možnosť prostosť, ktorá by mu napadla. Čiže nie veril všetkému bez hlavu, čo by mu sa mu prisnilo. Ale jednoducho mal vycvičené už v zmysli na to, že mal čuch na to, čo Boh sám chce. Lebo mal správne túžby. A Boh ho viedol cez jeho túžby. On v nádeji proti nádeji uveril, že sa stane otcom mnohých národov. Nádej je túžba po Bohu. Takže Jozef mal neustalú túžbu po Bohu. A potom vezmite si ten paradox, že on mal učiť Boha. Tak zase ďalší paradox, totálny. Rozumiete, človek, a možno my vo svojej takej možno píche by sme boli celý hlavou dole, že tak ako Bože, ja môžem teba učiť, tak ako prosím ťa, nemaj sa, ale to niekoho iného si si mal vybrať. Schopnejšieho, ale ako nejakých anielov si mal poslať, alebo čo, ale no nie. Jozef bol natoľko pokorný, že aj v tom, keď on učil Ježiša, tak sa nechal inšpirovať Duchom Svätým. Nechal sa viesť Otcom. Čiže on v prvom rade bol ten, ktorý počúval Otcov hlas. On bol ten, ktorý žil to Šema Izrael, počuj Izrael, Pán je tvoj Boh. A on učil malého Ježiša všetkému tomu, čo sa mal, dával mu svoj život, dával mu svoje skúsenosti, to zdával mu úplne všetko, to najlepšie, čo vedel. A nie len sám zo seba, ale bol to Boh, ktorý konal v ňom. Čiže keby sme pozerali na svätých len tom, že no tak to sú takí dokonalí, tak ja, my na to nemáme a my sme takí nejakí. Tak, lenže jednoducho veril prísľubeniam. Veril tomu, že Boh môže v ňom urobiť čokoľvek. A že nech by bol akokoľvek maličký. A veď by bol asi jeho, ktorý bol chudobný, napriek tomu, že bol Dávidovým potomkom. Čiže bol potomkom kráľovským, Jozef. Ale napriek tomu narodil sa Betleme. Všimnite si, takisto a sniežiš potom. A býval v Nazarete. Čiže Jozefa máme ako muža viery, ktorý počúva a necháva sa inšpirovať Božím slovom. A nakoniec je to Ježiš, ktorý je Božie slovo. Čiže on ho aj kontemploval. Tak ako Pána Mária, keď pozeral na malého Ježiška, teraz kontemplovala to už naozaj, že Bože, aký si ty fantastický. Ty, ktorý si stvoril celý vesmír, tak tebe treba prebaliť plienky. Tebe treba dať mliečko. Teba treba uspávať. Teba, keď spadneš, tak to treba pofúkať kolienko. A toto všetko Jozef robil tiež. To nebolo, že len Pána Mária prebalovala plienky. Robil to aj Jozef. Čiže on obdivoval Boha, že Bože, ty si, aký si ty úžasný, aký si ty pokorný. Že ty počúvaš nás. A Ježiš bol úplne poslušný. Možno potom prekvapenie, ktoré zažívali s Ježišom, lebo vlastne vždy sa tam ukazuje naozaj to, že tá Božia milosť nás naozaj prekvapuje vo mnohých veciach. A tak prekvapil aj Ježiš, keď už mal 12 rokov a zrazu sa im stratil. Tak určite prežívali aj strach. Určite prežívali naozaj to, že Bože, tak my sme mali dohliadať na Tvojho syna a nedokázali sme to. A to bola dobrá skúška. Bola skúška aj to odísť do Egypta.
Bolo veľa skúšok, ktoré Jozef zažíval. Bola skúška aj to, keď mal prijať panu Máriu. Ale to, na čom stál Jozefov život, on veril, že Boh je dobrý, že on sa stará, že do jeho rúk zveril svoj život. Preto sa dá určitým spôsobom povedať, že tí, ktorí sa nechajú ním viesť, pre nich neexistujú nejaké ťažké veci. Ale ktorí sa spoliehajú na seba, tak tí to majú veľmi ťažké. Tí to naozaj potom nedajú, keď prídu ťažkosti, ktoré ich prerastú ponad hlavu. Čiže veriť Bohu sa oplatí. Dôverovať mu sa oplatí. To nie je, že veriť Boha, ale veriť Bohu. Veriť Bohu, že ma vedie. Že mu stojím za to, aby ma viedol. Aby ma učil, aby ma vychovával. Aby so mnou všetko prežíval. A tomuto veril Jozef. A v tom jeho veľkosť. Sa stal vlastne tým, ktorý je nad anielom. Ani on sa zdáva úcta dulie, aj svätým, ale Jozefovi sa zdáva úcta protodulie, čiže prvoúcta. A pane Márie, hyperdulie znamená nadúcta. A Bohu latrie znamená poklona. Takže nad anielmi sa dá povedať, že taký generál. Generál, ktorý mohol potom a teraz môže rozkazovať všetkým anielským vojskom a všetkým archanielom a môže ich posielať. Ale vlastne len v tom, že on sám bol úplne odovzdaný. Čiže tajomstvo je to odovzdať sa Bohu. Veriť mu, dôverovať mu. Veriť jeho prisľúbenia. A Boh to isté, čo urobil v jeho živote, chce robiť v našom. Všetky dobré dary rodičov patria deťom. A títo všetci svätí, vlastne Jozef je náš otec skrze vieru. Je náš otec skrze vieru. Hoď otec náš skutočne je ten nebeský, ale on nám dáva aj to sú akoby takýchto otcov. Preto voláme niekedy aj tých duchovných, akoby naši duchovní otcovia. Ale to jediné otcovstvo je, skadia pochádza každé otcovstvo, o ktorom hovorí aj apoštol Pavol. Skláňam kolená pred otcom, od ktorého pochádza každé otcovstvo na nebi. Aj na zemi. Tak ťa, Pane Ježišu, my chceme chváliť za tento veľký dar, že v Jozefovi nám dávaš nielen príklad a vzor, čo dokáže spraviť tvoja milosť s nami, keď sa ti odozdáme, keď ti dôverujeme, keď ti bezhranične veríme, tak z nás, hriešnikov, mužiakov, môžeš spraviť to, že nás z prachu dvíjaš vedľa kniežat svojho ľudu. Amen.